No a konečne tu máme Davea Gehena. Ktorý na nás vyklopí to najpikantnejšie z zákulisia Depeche Mode. No tak poď, ideš do toho, poď. Kedy to bolo najhustejšie? No, vieš, také tie chvíle, keď okusíš dno, keď sa ti kapela rozpadá pomedzi prsty a všetci ste rozhádaní a hádate sa o každú stlačenú klávesu. Prípadne konečne výklop, že koľko ste si toho už stihli akože zarobiť. Alebo ja neviem, že aké to je chodiť všade ako VIP a na večierkoch stretávať všetkých tých zaujímavých ľudí a tak. No, len sa netvár ako chudáčik. Všetci vedia, aký ste zrazu vzťahovační a zazobaní. No a že to celé, my sme sa nezmenili, všetci sme stále v pohode, je vlastne iba hra. No, len sa neodej. Však nám to môžeš povedať, nie? Úprimne z leti som počula, tak poď. No vidíš, tak čo? Povieš? OK. Čo OK? Počuj, ten Dave Gehen, čo tu teraz medzi nami stojí, je nejaký divný, nezdá sa ti? No, normálne by jeden povedal, že to ani nie je Dave Gehen. No? Počuj, pustil ju. Odkedy má Dave Gehen párohy? No? Počúvaj, ty zastranený malý, ja ťa roztrhnem, ty vtipalek! Ale toto som ho naučil ja. Nevadí, aj tak ho roztrhnem. Presne tak, a nemá sa s tým. Poď si po facku, ty chrapuň parohatý s čarovným nosom prepitým, ty jeden hňup. A potom aj teba, môj zlatý.